Názov talk show, ktorá aktuálne bude prebiehať, je Šťastná rodina. A keďže táto uponáhlaná digitálna doba nám niekedy zahmlieva, čo je v živote naozaj dôležité, a verím, že mi dáte za pravdu, že rodina patrí k tým dôležitým veciam v živote, a ak sa jej darí, ak je šťastná, ak sme spokojní a rozumieme si, tak vtedy všetko ide ako si ľahšie, lepšie a aj náš život je šťastný. A preto ešte raz aj ja vítam na tomto mieste manželov, pastorovcov Minárikových. Sú tu z Popradu, ktorí zároveň už pomohli aj mnohým rodinám, aj manželským párom, jednotlivcom nájsť tú správnu cestu v živote za šťastím. Takže vítajte, vieme, že máte bohaté skúsenosti v tejto oblasti a som presvedčená o tom, že budú vedieť dať myšlienky a nasmerovať aj váš život tým správnym smerom. Dávam do pozornosti ešte slajdo. Je to webová stránka, na ktorú môžete aj vy dávať otázky, ak vás niečo zaujíma, slido.com, a heslo je Goodfest. Môžete napísať a na konci budú vám zodpovedané stadiaľ z pódia. Povedzte nám, ako dlho sa už venujete pastoračnej činnosti a pomáhaním druhým ľuďom. Takže srdečne všetkých zdravíme. Takže pastormi sme nejakých 16 rokov, ale venujeme sa tejto aj poradenskej službe už viac ako 20 rokov. Zároveň aj sme, tak jak bolo povedané, rodičia, teraz už aj detko a babka, takže máme nejaké skúsenosti, ale dôležité je, že máme šťastnú rodinu. A šťastná rodina je vtedy, keď sú šťastní všetci zúčastnení, to znamená vnúčatá, deti, my. Takže toto prajeme každému. Verím, že dáme nejaké dobré odpovede. Ako dlho ste manželia? Áno, práve som to chcela povedať. Sme manželmi 34 rokov, čo ešte nie je až tak dlho, ale je to dosť dlhá doba. Ale ešte stále sa poriadne nepoznáme a stále sa vieme prekvapiť jeden druhého. A keďže ste spomenuli, že máte šťastnú rodinu, tak určite máte aj šťastné manželstvo. A išlo to vždy nejako ľahko, alebo prebiehal nejaký proces, aby sa dostalo to šťastie ku obidvom? Tak ono, nie je to tak, že do toho človek príde ako pes do štekania. Keďže sme tu mali psíkov, tak ma to napadlo, ale všetko, na čom človek pracuje, tak podľa toho to aj tak vyzerá. A niekedy hlavne u mužov je to tak, že si myslia, že oni sú tí neodolateľní, šarmantní a dokonalí partneri, a potom, keď sa uženia, tak zistia, že to až také nie je. A preto je dôležité, aby človek pracoval na manželstve, a keď na ňom pracuje, tak vie prísť k tomu, aby vedel správne poskladať veci. Takže my ešte ako snúbenci sme si čítali knižku o rodine, čítali sme si takéto veci a svoje názory sme si na tom dávali tak do súladu. Vraveli sme si, ako by sme to asi chceli, hovorili sme si svoje predstavy o rodine, o našom manželstve, o budúcnosti, jak to chceme s deťmi. Potom sme rozmýšľali takým spôsobom, že prišiel som si obzrieť svokru, veľmi dôležité, lebo som si predstavil, že jak bude vyzerať moja manželka napríklad po nejakých 40 rokoch, 50, a našťastie sa to nenaplnilo. Hovorím trošku aj tak nadľahčene. Ale cieľom je to, aby človek vedel zosúladiť tieto veci, a tým, že sme sa o týchto veciach rozprávali, tak sme si dávali také spoločné predstavy, ako by to malo vyzerať, čo sami chceme. A keď som spomenul tých svokrovcov, tak to isté aj moja snúbenka bola u našich rodičov a hovorili sme si, čo sa nám páči u jedných alebo u druhých, a povedali sme si, čo z toho budeme my sami plniť, ako chceme
vytvoriť vlastne novú rodinu, lebo manželstvom vzniká nová rodina a nechceme žiť tak, ako žili naši rodičia alebo vaši rodičia, lebo vytvárame niečo nové a podľa toho chceme budovať novú rodinu. Áno, a ak môžem to doplniť, tak v podstate, že čo je to šťastná rodina? My si naozaj myslíme, že sme šťastní, aj sme šťastní, ale prečo sme šťastní? Sme šťastní práve preto, že v strede máme Boha a máme živého Boha, lebo sme spoznali, že treba mať osobný vzťah s Bohom. Čiže Boh je našim osobným spasiteľom, záchrancom a na základe toho sme začali čítať Bibliu a na základe toho sme si začali robiť predstavy, aj ako by malo vyzerať manželstvo, čo o tom hovorí Biblia. A v podstate každý jeden sme sa preto rozhodli, že takto to chceme. Pozvali sme Ježiša do svojho srdca a podľa Biblie sme sa snažili a stále sa snažíme meniť seba, meniť naše životy a podľa toho aj vychovávať deti. A takže si myslíme, že naozaj sme šťastní, lebo sme šťastní v Bohu a šťastní aj spolu. Amen. Tak je. Myslíte si, že s meniacou sa dobou sa menia aj princípy, ako dosiahnuť šťastie v rodinnom kruhu? Tak, doba sa mení, ale my sa držíme toho, čo hovorí Božie slovo a sú všelijaké nálady, názory aj v spoločnosti, ale držíme sa toho, čo povedal Boh a to je, že muž opustí otca a matku, prilne k svojej manželke a tí dvaja budú jedno telo a presne takto to funguje a to dávam aj na zreteľ všetkých, ktorí nás počúvate, že Boh je tvorcom rodiny, on vytvoril muža a ženu, dal im nejaké úlohy, pravidlá, ako majú žiť a keď sa človek čo najbližšie tohoto pridržá, tak vtedy vie naplniť aj tú úlohu rodiny a nie len to, že niečo naplní, ale podstatné je, že naozaj vie byť šťastný, lebo Boh stvoril človeka a Boh chce, aby si bol, aby si bola šťastná a keď sa tohoto držíme a čo najviac sa tomu priblížime, tak vtedy sa to vie stať realitou v živote. Majka, povedz nám, vie ťa Peter urobiť šťastnou? Snaží sa o to už 34 rokov. Úspešne? Aj úspešne, ale človek si vlastne uvedomí, že mám toho partnera, žijeme spolu, ale mnohokrát mi nerozumie. A stále to vnímam, že aj keď sme dlho spolu, tak niekedy si hovorím, Bože, veď už toľkokrát som mu hovorila tie veci a stále to tak nerobí, alebo zase ma nepochopil. Čiže človek nás nevie urobiť šťastnými. Práve šťastie naozaj vieme nájsť iba v Bohu a každý jeden, keď sa približujeme k Bohu, tak potom vzájomne sa vieme priblížiť aj jeden k druhému, lebo vlastne celé manželstvo je o tom, že hľadáme dobro toho druhého. Toto je dôležité, je to o premene, o kompromisoch, o láske a o týchto veciach, ale práve šťastie nájdeme len v Bohu a každý sám za seba. Ja keď som sa ženil, tak som si tak myslel, že táto žena má také šťastie, lebo si berie práve mňa a ja som taký ideálny, úžasný muž, takže všetko to pôjde tak hladko a ľahko. Teraz všetci závidia. Ale potom hneď som prišiel na to, že vlastne neviem spraviť tú osobu, ktorú najviac milujem, šťastnou a naozaj som volal k Bohu a rozhodli sme sa aj navzájom medzi sebou, že chceme robiť jeden druhého šťastného a že chceme robiť jeden druhému to najlepšie, lebo neviem, z akého ste vy prostredia, alebo ako žili vaši rodičia, ako žijete vy, ale často je to tak, že pred druhými chce človek vyzerať dobre, chce vyzerať, že všetko je v najlepšom poriadku, má celý stres, ťarchy na veciach, ktoré sú v práci, v okolí a tam chce všade vyzerať dobre, potom príde domov, je celý vystresovaný a potom svoje nervy povolí práve voči tej najbližšej osobe a na ňu vychrlí nejaké veci, odľahčí si nejak si tú svoju dušu a vtedy tie veci nevyzerajú dobre a preto si myslím, že
práve keď sme urobili to rozhodnutie navzájom, že budem sa snažiť robiť toho druhého šťastného a naozaj, keď tak rozmýšľam, po Bohu osoba, ktorú najviac milujem, je moja manželka a rozhodol som sa, že ju budem robiť šťastnou. Ona sa rozhodla to isté a napriek tomu nie vždy sa nám to darí, lebo často aj dobre myslené myšlienky, rady alebo veci, ktoré som robil pre jej dobro, tak vypálili presne opačne. Takže stále sa potrebujeme obnovovať a na manželstve je to veľmi krásne, že či prebehne rok alebo 30 rokov, alebo našich 34 rokov a každý rok sa to číslo mení a ja si ho nie vždy pamätám, tak stále je čo spoznávať na tej druhej osobe a stále sú také veci, že vždy ma vie prekvapiť a určite aj ja ju a na tom je to pekné, že není to tak, že za rok toho človeka spoznáš a potom už není čo, že už je to len nuda. Nie, stále je to pekné, keď človek chce toho druhého robiť šťastným a naopak je to aj tak, že stále si máme čo povedať, stále sa máme o čom rozprávať. Zladili sme svoj život tak, aby sme hľadali dobro toho druhého, to znamená, nehľadám si svoje koničky, svoje záujmy, ale snažíme sa zosúladiť, robiť veci spolu. Ak to môžem trošku doplniť, tak bola tu tá otázka, že doba sa mení. Že áno, naozaj doba sa mení, ale Biblia, Božie slovo sa nemení. A preto ja si myslím a som presvedčená o tom, že každé manželstvo aj v dnešnej dobe môže byť šťastné, úspešné, ale len vtedy, ak sa bude držať Boha. A je to o rozhodnutí, že aj my sme sa vlastne preto rozhodli, že chceme svoje manželstvo viesť podľa Božieho slova, aj deti v tomto vychovávať. Nie, že by sme my boli tak perfektní, ale Boh nám v tom pomáha. Takže toto je veľmi dôležité, lebo aj v manželstve mnohokrát si musíme odpúšťať, je to o kompromisoch, je to o dohode, ako chceme veci robiť, ale rozhodli sme sa, že v ten čas, ktorý sme práve prežívali, či boli deti malé, alebo boli väčšie, alebo už teraz sú dospelé, vždy sme sa snažili, aby sme im vedeli dať aj dobrý príklad, aj tráviť spolu čas a tieto veci, čiže nech je doba akákoľvek, máme Božie slovo, a Boh nám hovorí, predložil som ti život i smrť, vyber si. Čiže nenúti nás, že musíme podľa toho žiť, ale ak chceme byť šťastní, každý múdry človek si vyberie Bibliu, lebo tie slová sa nikdy nepominú. Aký je kresťanský biblický pohľad na rodinu a akú úlohu by mal Boh zohrávať v nej? Tak myslím si, že kľúčovú. Takže keď je Boh na prvom mieste aj v mužovi, aj v žene, tak keď sa ja chcem priblížiť k Bohu, moja manželka takisto sa chce priblížiť k Bohu, tak v podstate stále ideme tým istým smerom a sme si jeden k druhému bližšie. Zároveň môžete to poznať aj v svojich životoch, že každý z toho prostredia, kde bol, tak mal nejaké veci, ktorými riešil, keď mal svoje problémy. Keď napríklad niekto rieši alkoholom svoje problémy, že sa chce dostať mimo napätia a nejakého tlaku, do ktorého sa dostane. Napríklad aj včera tu bol jeden muž, s ktorým sme sa rozprávali. Prišiel zo Žiliny vlakom a v podstate sa pohádal so ženou, utiekol z domu, prišiel rovno sem na autobusovú alebo na vlakovú stanicu, počul tú hudbu, tak prišiel sem, rozprávali sme sa a utiekol pred ženou, to znamená, že mal nejaký únik a potom, keď sa vráti domov, tak žena mu zase vynadá a hovoril som mu, že žena ti povie, že ty si na vine, si nezodpovedný, utiekol si, miesto toho, aby si riešil veci, tak si ušiel preč. On vraví, áno, presne toto mi povie. No a tvoja žena príde presne na to, že má pravdu a ty svojim únikom z reality, že chceš niekam utiec preč, tak jej len dávaš za pravdu. A pokiaľ toto nezmeníš, tak sa nezmení ani váš vzťah,
naopak sa rozíde od seba. No ale keď moja žena je taká, no vidíš, ale to je tvoj názor, kdežto ona si zase myslí presne opačné veci. Takže keď nebudete komunikovať medzi sebou, tak neprídete k tomu, aby ste sa vedeli zrásť, aby vedela prísť jednota. A preto každý nejakým spôsobom svoje frustrácie alebo veci, keď sa cíti na dne alebo nepochopený, neporozumený, tak nejakým spôsobom rieši. Dámy to niekedy robia tým, že otvoria chladničku a tam nájdú uspokojenie alebo nejakým spôsobom, ale je dôležité vedieť sa sám seba uvoľniť z tých tlakov, pripustiť si veci k srdcu, otvoriť svoje vnútro a potom je dôležité medzi sebou sa porozprávať. Ja to nehovorím ako odborník, že už to viem, lebo stále tieto veci aj prežívame. Čiže to není, že to vyriešiš druhý rok manželstva a potom 35 rokov je život krásny alebo 50, ale naopak stále na tom treba pracovať a stále je to tak, že musíš sa pokorovať, sám seba musíš meniť, musíš nájsť, čo vieš zmeniť na sebe, lebo toho druhého človeka nevieš zmeniť a aké je to ťažké zmeniť sám seba. Skúšali ste to niekedy? Takže sú aj také obdobia, že najprv sme manželia, zrazu zistím, že už si myslím, že už to viem, potom prídu deti a to je zase nový level, lebo tam zase človeka preskúšajú charakterové veci, potom prídu rodičia, tí majú predstavu, čo by sme mali robiť, takže voči tomu treba nejakým spôsobom vedieť sa postaviť a my sme sa rozhodli, že nepustíme nikoho medzi nás, že chceme mať jasne postavené hranice, hodnoty, ktorých sa budeme držať a toto aj robíme. A preto vieme obstáť, vieme prejsť cez rôzne situácie a Boh je ten, ktorý nám v tom pomáha a Boh vie pomôcť aj tebe, aj v tvojom manželstve. Peter, keď už si začal dávať nám takýto úžasný návod, teda v prvom rade to bolo mať nejaký vzťah s Bohom, osobný najlepšie, každý jeden s partnerom, potom budovať tú komunikáciu, čo ďalšie by ešte malo byť v tej rodine, aby došlo k tomu šťastiu. Napríklad deti. Sú potrebné nejaké hranice alebo nejaké rituály v rodine, ktoré by sa mali zachovávať, aby nastávalo to budovanie, zbližovanie, fungovanie, by všetko išlo tak, ako má. Určite. A tak, jak sme už spomenuli, veľmi dôležité sú hranice. A to je, že treba si určiť hranicu, kde sa pohybovať, treba dohodnúť sa na veciach, ako veci budeme robiť. To znamená, čo sa týka výchovy detí, tak jednoznačne. Nám to povedal napríklad brat, že vy to síce robíte blbie, ale jednotne. A funguje vám to. Tak toto je podstatné, že nie vždy musíš všetko robiť úplne správne, lebo sa to učíš, nikto sa rodičom nenarodil, že? Narodili sme sa všetci ako deti a učíme sa to. Ale podstatné je, aby sme sa dohodli, ako chceme deti vychovávať, ako ich chceme viesť. Vtedy je to zlé, keď mamička povie, že ona bude láskou deti vychovávať, otec zase, že on ich bude prísne. To znamená, treba si určiť veci, ako to robiť, aby v tomto bola jednota, lebo jednota je dôležitejšia ako tie ostatné veci. Však môžem doplniť, deti treba vychovávať prísne, ale s láskou. Treba vedieť aj odpustiť, treba im vedieť prejaviť lásku a keď ich naučíme v malom veku vlastne poslušnosti, tak potom ich nemusíme často byť, lebo vedia pravidlá. A toto nám fungovalo. Teraz už sú vlastne deti dospelé, už máme aj 3 vnúčky, 3. je na ceste, ale vlastne prežívali sme také aj obdobia, že sme si povedali,
Veľa času sme trávili s deťmi, chodili sme na prechádzky, chodili sme na výlety a keď chodili už aj do školy, tak taký spoločný čas bol vlastne večer, že sme mali tú spoločnú večeru, lebo už keď deti rastú, musíš im dať viacej slobody. Čiže do určitého veku ich môžeš vychovávať prísne a môžeš tam dať aj tú bitku, alebo mal by si, aj to hovorí Božie slovo, dieťa nezabiješ a dušu mu zachrániš, ale nemal by si ho byť v zlosti. Hej, vždy by to malo byť jasne vykomunikované, tak ako my medzi sebou komunikujeme, tak aj tomu dieťaťu treba vysvetliť, prečo dostane, keď toto a toto na budúce urobí. Čiže trávili sme veľa času s deťmi a bol to dobrý čas a treba si aj prejavovať lásku, vedieť si odpustiť aj s deťmi, jasne komunikovať. Komunikácia je dôležitá jak medzi nami, tak aj medzi rodičmi a deťmi. Ja sa vrátim ešte trošku k tej bitke, aby sa tu niekto nezlakol, lebo možno bol doma bitý a na svoje detstvo si pamätá ako na bitku. Keď sa spýtate našich detí, že či boli bité, tak oni si nepamätajú, že by niekedy dostali bitku. To sa ich môžete spýtať. Syn je vo Vancouveri a dcera je v Bratislave. Ani to není ďaleko, takže sa ich môžete opýtať, ale podstatné je to, že deti treba naučiť poslušnosti. Keby som zadefinoval veľmi krátko poslušnosť, tak poslušnosť je, že posluchneš, že dieťa posluchne bez ohľadu na to, či rozumie alebo nerozumie príkazu. Napríklad, keď my sme išli s deťmi a boli dvojročné, štvoročné a oni išli na bicykli alebo trojkolke a keď som zakričal, že stojte, tak oni zastavili a čakali. Nie preto, že by začali komentovať, že ale však prečo mám stať, môžem ísť, ja som slobodný človek. Nie, keď sme povedali stať, tak oni stáli a bolo to napríklad pred prechodom, tam nás počkali, spolu sme prešli na druhú stranu, deti sa nerozbehli na druhú stranu samé, takže poslušnosť je, že dieťa vie počúvnuť príkaz, pretože to hovoríš ty, jeho autorita, vie, že ho máš rád a že je to preňho dobré. Toto je základ poslušnosti a čím je dieťa väčšie, tak potom sa dieťa vedie tak, že má znášať dôsledky svojich skutkov. To znamená, že z vlastného vreckového musí zaplatiť niečo, keď pokazil, musí poznať hodnotu peňazí, to znamená znáša dôsledky svojich skutkov. A takto ho vlastne vedieme, že stále povolujeme jeho slobode, aby z neho vyrástol človek, ktorý nie je odkázaný na ocka a mamku a potom má mama hotel a tata banku s rodičov, ale naopak, že sa vedia sami o seba postarať, že sú sebestační a tešíš sa z toho, že sú nezávislí a potom aj tie hodnoty, ktoré sme do nich vštepovali, tak ich nerobia preto, že sa dívame, ale preto, že sa stali súčasťou ich rozmýšľania a toto je správne. A keď toto dosiahneš, tak vtedy vieš byť naozaj šťastný. Vidíš, že tvoje deti sa vyvíjajú tak, že majú budúcnosť, vedia sa o seba postarať, majú v sebe hodnoty, ktoré vedia udržať a nie sú ľahko manipulovateľní alebo že ich niekto naláka na hociaké veci, vedia byť zodpovední a potom takto vedia aj vychovávať potom svoje deti. A ja by som to prirovnal asi k tomu ešte, že výchova je veľmi dôležitá, lebo niekto napríklad vychováva deti tak, že si myslí, že popri ňom oni nejako vyrastú a to, že je výchova, tak toto nefunguje. Ale je to asi ako keď kvočka má pod sebou vajíčka a každé kuriatko, ktoré sa narodí, automaticky vie, ktorá je jeho mama a vedia ju počúvať a tá mama ich vie riadiť. Kdežto kuriatko, ktoré sa vyliahlo z inkubátora, tak keď pustíte vláčik, tak budú naháňať vláčik a budú si myslieť, že toto je prvé, čo uvidia, to budú naháňať. Takže takto to nefunguje. Venujte sa deťom, venujte im čas. Toto sú veľmi dôležité veci. A potom to, čo do nich vložíš, tak za roky uvidíš, že je to v nich a vyrastú z nich charakterní, čestní, rozhodní ľudia,
ktorí určite nebudú na okraji spoločnosti, ale budú niečo znamenať a budeš sa z nich tešiť, lebo myslím si, že najväčšia bolesť človeka je, keď vidí, že jeho deti nevedia žiť, nevedia založiť rodinu, sú vo veľmi zlom stave a naopak stále sa rodič musí o nich starať a pritom už ide do dôchodku. Mňa napadlo ešte také prirovnanie k dopravným predpisom. Hej? Ak šoféri sa nimi riadia, tak aj ich cesta je bezpečná a všetko ide tak, ako má. Čiže rovnako, aj keď do detí vkladáme tie morálne kresťanské hodnoty, tak potom, ak žijú podľa nich, tak aj ich život je potom dobrý, správny, vedia sa rozhodovať a byť šťastný. Môžem ešte doplniť, Samozrejme. že dôležitá je aj naučiť deti, aby v rodine bola láska a úcta, aby sme si vážili jeden druhého, aby sme vedeli popýtať o odpustenie, ak urobíme niečo zlé. Takisto sme to učili aj deti, aby aj oni tieto veci vedeli urobiť. Čiže aj k tomuto ich treba viesť, aby potom aj v práci, kde oni nastúpia, tak aj tam vedeli byť úctiví, aby v škole vedeli si vážiť druhých. A v dnešnej dobe už toto nie je moc populárne, ale je to dôležité, aby mali deti úctu k starším, aby mali úctu k rodičom, aby to bolo bežné, že tieto veci do nich vkladáme a toto im ukazujeme. Tak, milé publikum, ak máte ešte nejaké otázky, kľudne si kliknite na mobil www.slido.com, heslo je Goodfest a môžete položiť vašu otázku. My už tu nejaké máme, tak sa na nich môžeme pozrieť. Ako sa vyrovnať s rozchodom? S rozchodom sa treba vyrovnať tak, aby minulosť, ktorá bola nejaká zlá, aby si ju neťahal do ďalšieho života. Keď som chodil na strednú školu, tak spolužiaci hovorili, že tento spolužiak, ten už toľko dievčat prestriedal, určite si bude vedieť nájsť. To je odborník na ženy, ten bude si vedieť nájsť dobrú manželku. Vôbec toto nie je pravda. Pravda je to, že čím viacej zlyhaní človek zažije vo vzťahoch, s tým ťažšie nadväzuje ďalší vzťah a bojí sa, že keď sklamal ten prvý, druhý, tretí, štvrtý, takže sklame aj ten, ktorý práve má. Preto je dôležité, aby si človek vedel vyriešiť minulosť a často človek opakuje tie isté chyby. Napríklad hovorí o svojej bývalej, že to bola riadna čarodejnica, tá lietala na metle a potom si nájde si takú, ktorá tiež lieta na metle, ale turbo. Takže hľadá podobný model ženy, ako bola napríklad jeho mama, alebo má nejaký vzor z rodiny a keď človek nevie alebo nezbadá, kde je problém toho, že nevie nadviazať správny vzťah, tak vie pokaziť aj ďalšie vzťahy. Preto ja doporučujem každému, hľadaj Boha, daj si vzťah sám seba do poriadku s Bohom, prečítaj si novú zmluvu na začiatok, prečítaj si, čo Boh hovorí o rodine, o vzťahu, o manželstve a snaž sa priblížiť tomuto modelu, lebo ten, ktorý stvoril manželstvo, dal aj návod, ako máme žiť a keď sa tomuto človek priblíži, tak naozaj potom vie aj spraviť správne korekcie v svojom živote, lebo často ukazujeme na druhých, to sa lepšie ukazuje. Ten je problém, ale musíme začať od seba a to je vždy najťažšie. Ale keď si vieš učesať alebo upratať vo vlastnom živote, tak potom vieš aj správne korekcie spraviť vo vzťahu, v ďalšom vzťahu. A keď si sa rozišiel, tak vždy to prináša roztrhnutie. A keď napríklad má niekto amputovanú nohu, tak povie, že ten má riadny problém, že chýba mu noha, musí to byť strašná trauma v živote.
keď má niekto duševnú traumu, není to vidieť, nohy má, ruky má, ale to roztrhnutie, ktoré je v jeho srdci, v jeho duši, to nie je vidieť, ale ten človek kulhá v svojom živote a preto je dôležité tieto veci si správne poskladať a v tomto ti najlepšie vie pomôcť Boh, ktorý je ten, ktorý stvoril muža a ženu, vie ti dať dobré vzťahy aj s rodinnými príslušníkmi a keď hovoríme o dobrej rodine alebo šťastnej rodine, tak na prvom mieste je mať dobrý vzťah s Bohom, potom je mať dobrý vzťah v rodine, čiže s manželským partnerom, takisto aj s blízkou rodinou. A potom je dobré aj patriť do rodiny alebo do spoločenstva ľudí, ktorí podobne zmýšľajú ako ty. Tam vieš korigovať tiež svoje vzťahy a preto vás aj srdečne pozývam, aby ste, pokiaľ nemáš dobré vzťahy alebo nežiješ v nejakom spoločenstve ľudí, lebo každý chce patriť, napríklad sú hokejisti, tak tí majú spoločné záujmy, sú potápači, tí majú spoločné záujmy, polovníci, rybári a tak ďalej, alebo nejaké rôzne záujmy, ale podstatné je, aby si patril do skupiny ľudí, ktorí nemajú nejaký koníček spoločný, ale ktorí majú životný cieľ spoločný. A ja ťa pozývam napríklad do nášho spoločenstva kresťanov, kde sa môžeš práve naučiť vzťahom, vychádzať s ľuďmi, ako to máš robiť. Nedá sa to urobiť lusknutím prsta. Často životné ciele a hodnoty, ktoré boli pokazené, tak tá náprava v duši a tie rany a trhliny trvá oveľa dlhšie, kým sa zacelia, ale chcem garantovať, že s Bohom je všetko možné, lebo Boh je dobrý Boh a dá do tvojho života také hodnoty, ktoré ťa vedia posunúť tým spôsobom, že spoznáš napríklad, keď sa ti pokazil vzťah, že čo boli tvoje chyby, aby si ich neopakoval, čo boli chyby toho druhého a potom aj vieš založiť dobrý vzťah, vieš tie veci z minulosti dať preč a naopak vieš si vážiť tie dobré hodnoty, ktoré potom môžeš nadobudnúť. A toto zo srdca prajem každému, kto si sa dostal do takejto situácie a skrze Ježiša Krista a vieru v Neho vieš aj z týchto vecí výjsť a On vie dať aj odpustenie, vie urobiť to, aby si zabudol na tie veci, ktoré boli zlé a vie ti dať šťastnú budúcnosť, ktorú zo srdca prajem každému jednému, kto nás sledujete. Kazatelia zvyknú dlho rozprávať, ale myslím, že je to naozaj veľmi dobré, čo hovoríte. Mne sa to veľmi dobre počúva, mňa to veľmi obohacuje. A ja by som prečítala teda ďalšiu internetovú otázku. Prosím, aký prístup by ste zvolili vo výchove tínedžerov? Myslím, hranice versus láska, respektíve aký máte názor na médiá, mobily, TikToky, nejaké rady k tomu? Ďakujem pekne. Takže ja sa dostávam k slovu. Áno, hranice sú veľmi dôležité, čiže aj s tínedžermi, keďže už sú deti veľké, treba s nimi o týchto veciach rozprávať, treba im vysvetliť tie pravé hodnoty, ktoré sú. Dôležité je, ako sme už povedali, teda, že my máme tú hlavnú hodnotu v Bohu, čiže snažíme sa a snažili sme sa vždy podľa Božieho slova vychovávať deti a takisto aj oni už keď začínali v tom čase s notebookmi, mobilmi, tak sme im jasne určili hranice. Teraz je to ešte ťažšie, lebo už aj v škole potrebujú notebooky, aj tieto veci, ale veľa treba o tých veciach komunikovať. Určite sa netreba báť ani toho, že niektoré veci treba aj zakázať. Treba to aj múdro ošetriť, aby sa nedostali na nejaké zlé stránky. Vždy je dôležitá tá komunikácia, vysvetľovanie a potom, ak dieťa aj
neposluchne, tak znáša si tie dôsledky, ak sa dostane do nejakých zlých vecí, do nejakých zlých partí práve aj cez tieto komunikačné veci, ktoré teraz existujú. Čiže komunikácia, vysvetľovanie, ide tam o ten dobrý vzťah, aký máme vzťah s tými deťmi. Toto je veľmi dôležité a ešte keďže manžel veľa rozprával, aby som sa dostala trošku aj k tomu, čo som chcela povedať, že prečo sme vlastne šťastní aj v tom, že je to práve preto, že stojíme na tom Božom slove, ale naučili sme sa, že sa musíme meniť, dávať druhým slobodu, teda aj deťom slobodu, medzi sebou máme slobodu a dôležité je, že keď už sa stanete aj starými rodičmi alebo jednoducho máte dospelé deti, musíte sa naučiť rešpektovať ich slobodu, to, že oni sú už dospelí, zakladajú vlastnú rodinu. Čiže aby sme ani my ako rodičia, ako starí rodičia neboli manipulátormi, aby sme si nepretlačali svoju vôľu do ich rodín. Toto som tak vnímala trošku povedať, že toto je dôležité, lebo každý si nesieme nejakú vec zo svojej výchovy, ako sme boli my vychovaní, ale musíme robiť veci správne podľa Božieho slova a dať deťom slobodu. A keďže my máme dospelé deti a dávame im tú slobodu, vidíme, že máme dobrý vzťah. A ten dobrý vzťah je na základe práve toho, že sa rešpektujeme, lebo sú dospelí, majú svoj život a vtedy môžu byť aj rodičia šťastní, že vidia, že deti žijú svoj život, aj keď s mnohými vecami nemusíte treba aj súhlasiť, ale jednoducho rešpektujete ich ako rodinu, ako ich novú rodinu, čiže toto je dôležité, aby ste vedeli byť šťastní aj ako starí rodičia a dajme tomu aj prarodičia, že vidíte, že vašim deťom, vášmu potomstvu sa darí a v prvom rade vďaka Bohu. Tak ja by som ešte len toľko, že spomenuli sme internet, tak niekedy sa cítiš ako dinosaurus, lebo to dieťa, ukážeš mu mobil, on ti tam vie všetko naladiť, otvoriť, zavrieť, ty tam spravíš, že zámok, aby sa nedostal niekam, on to odomkne a ty si ten, ktorý sa tam nedostane, on, hej. Takže doporučujem mať Wi-Fi doma, takú, ktorú vypneš a že nemá dieťa dáta na kedy chce, na mobile, lebo niekedy najnebezpečnejšie miesto bola ulica, my sme tam žili a doma bolo najbezpečnejšie miesto. Dnes je to opačne. Dieťa vo vlastnej izbe je najnebezpečnejšie miesto, pokiaľ je zapnutá Wi-Fi, alebo pokiaľ on má dáta na mobile. Takže dieťa potom zmení matku a otca, že volajú sa Google. Hej, niečo sa ťa spýta, ty dáš odpoveď a on sa pozrie, že čo mu na to vraví Google a myslí si, že Google má väčšie informácie ako ty a ešte z teba spraví hlupáka. Takže čo sa týka tínedžerov a aj detí, tak treba im v tomto dávať veľmi jasné hranice a dieťa veľmi znervóznie, napríklad poviem konkrétny príbeh, otec sa rozpráva so synom, a syn drží mobil a hovorí, aha, pusti ten mobil, keď so mnou rozprávaš, aha, počúvam ťa, aha. A potom otec mu vybral mobil, ešte mu hovorí, rýchlo prestaň, lebo ti rozbije mobil. A on, aha. A pokračoval ďalej, otec mu to vybral, zlomil mu ho na poli a dieťa vraví, otec, ty si zničil celý môj život. Takže niekedy celý život dieťaťa je práve to, aký názor na ňo majú rovesníci na TikToku a neviem, jak sa to ani volá. Ja mám len Facebook, aby som predsa len bol dnešný, ale vôbec by mi to nechýbalo, keby to neexistovalo. Takže treba v tomto mať veľmi jasné hranice a nauč s deťmi nauč sa mať taký vzťah, aby hodnoty, ktoré máš s ním v rodine, boli oveľa na vyššej úrovni, ako je to, čo hovorí Google, televízne noviny, Instagram a tak ďalej. A umelá inteligencia. Tak. Lebo to je v dnešnej dobe moderné. A my prejdeme ešte k poslednej otázke, ktorá nám prišla, keďže čas sa nám už chýli ku koncu. Aký je váš názor na LGBT?
Pekný, dobrý ho máme. Boh má rád každého človeka a každý môže žiť svoj život ako chce. V tomto Boh nikomu nebráni. Dokonca Boh ani nikoho nesúdi a neodsudzuje. Boh stvoril človeka, dal návod na život a keď človek si určí, že či bude žiť podľa toho, ako sa Boh díva na ľudí. A keď Boh dal do svojho slova návod na život, tak keď sa priblížiš k tomuto návodu, budeš šťastný. Pravda, že je možnosť akéhokoľvek iného spôsobu spolunažívania medzi ľuďmi. Aj toto je alternatíva a možnosť. Možno je to nakrátko šťastné a veselé a cool a všeličo iné, ale neviem, akým spôsobom rozmýšľaš, či chceš byť šťastný týždeň, 2, alebo či chceš žiť šťastný celý život. A Biblia rozmýšľa v meritkách. Jeden muž, jedna žena, celý život. A podľa mňa nie je nič krajšie, ako keď si zoberieš ako mladý človek, mladé dievča, spolu sa učíte žiť, žijete celý svoj život, potom ako detko a babička, pradetko a prababička, žijete pekne spolu, držíte sa za ruku a takto viete zostárnuť a stále vidíš v svojich očiach tú krásnu ženu, bez ohľadu, že druhý v nej vidí nejakú prababičku, ktorá ledva kráča, opiera sa o paličku, tak ty vidíš nie túto osobu, ale vidíš tú hodnotu, ktorú si celý život do toho vkladal. Pozrite sa, aká je dnes spoločnosť. V 40-ke ženy sú veľmi nervózne, že muži ich vymenia o 20 rokov mladšie a všetko, čo sa snažia robiť, aby ich karoséria vyzerala veľmi dobre, ale hodnota nie je v karosérii. Podľa mňa taká stará, šťastná, spokojná babička, ktorá má plno vrások, pekne sa usmieva a vie, že prežila život dobre, že má dospelé deti, má už dospelé vnúčata, má pravnúčata a povie ti, že má 12-15 pravnúčat a že všetci si vedia založiť rodiny, život, tak toto je naplnenie šťastia človeka. A aj v Biblii máme napríklad muža, ktorý je Abraham a Biblia hovorí, že zomrel, videl deti svojich detných detí, naplnený životom a takto šťastný sa odsťahoval k Bohu. Takže neviem, aké je tvoje šťastie, že byť šťastný 2 roky, 3 roky a potom spáchať sebevraždu, lebo aj takto ľudia rozmýšľajú, alebo je celý nešťastný, frustrovaný a všetko, čo urobil, tak povie, že nakoniec ešte aj Boh je na vine. Nie je to pravda. Boh ti dal návod na život, aby si bol šťastný. Dá sa to naplniť. Stojí to námahu, stojí to odriekávanie si, ale poviem napríklad za nás, naše deti majú, dcera má svoju rodinu, syn je ešte slobodný, ale sú sebestační, sú šťastní a my si žijeme ako mladomanželia, sme v celkom dobrej kondícii a naozaj sme šťastní, máme tiež svoje záujmy, vieme aj niekam ísť, robíme tie veci, ktoré nás bavia. Cieľom nášho života nás nespojili deti, že teraz máme deti, treba sa o ne starať, potom deti odídu z domu a pozriem sa, to je kto? Prečo tu žije vedľa mňa? Aha, tam je nejaký mladší objekt do 60 rokov, tak tu si zoberiem a teraz znova začnem nejaký divoký život, vráti sa mi mladosť, zrkadlo rozbijem, aby som si to nevšimol a poviem ešte na záver taký príklad z
moji rodičia mali kanárika a už to bol taký starší kanárik, skákal v klietke, že hop, otočil sa, hop, otočil sa, hop. Potom sme mu paličku posunuli o 5 cm inde, tak on vždy skočil, ale on už mal tak vymeraný ten skok, že vždy spadol z tej paličky. Vyskočil hore, skočil a zase netrafil. Rýchlo sme mu paličky museli dať presne tak, jak mal, lebo tú vzdialenosť vedel skákať a vravíme si, taký je smutný, kúpme mu samičku. Kúpili sme mu samičku, tá bola mladá, pravda, že a tá robila, viete čo? Tá robila toto. Hop, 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 hop. Starý kanárik na to pozeral a zdochol. Takže pokiaľ si myslíš, že si vezmeš mladšiu, krajšiu a ja neviem čo, tak budeš o to viac frustrovaný, lebo nebudeš vedieť skákať z bidielka na bidielko. Oveľa krajšie je mať po svojom boku celoživotného partnera, s ktorým máš prežité hodnoty, vidíš na svojom potomstve, že tiež vie zachovávať hodnoty. Ja toto považujem za šťastie a keď máš s Bohom dobrý vzťah, tak to je najšťastnejšia vec, akú môžeš mať a zo srdca to prajeme každému jedného z vás. Ďakujeme veľmi pekne za cenné rady a odovzdané osobné skúsenosti. Minarikovci dokonca budú k dispozícii, ak by ste mali niekto ešte nejakú otázku alebo potrebovali v niečom poradiť, môžete si ich vyhľadať. Myslím, že veľmi radi vám venujú svoj čas. Ďakujeme.